Daj tam rezne, rezne, musia byť rezne, všetci milujú. Daj tam rezne. Dosť! Ja chcem pizzu! Ružomberok, tak sme tu zas. Po ceste poobzerať lokálne pamiatky, našťastie už sme na mieste. E-commerce Bridge Live a reštaurácia Italiana. Priestor nám dal trošku zabrať počas chystania, o to viac, že sme boli bez Štefana, ktorý si užíval v Číne. Ale zvládli sme to, všetko ready a môžeme vítať hostí. Ľudia pomaly chodili a podnik sa plnil. Na stoloch bolo od začiatku nachystané antipasto, po niektorí sa veru nenechali dvakrát ponúkať. Čau Tinuš! A neodolali sme ani my. Zatiaľ, čo sme sledovali prednášky od Matúša Miňa či Lukáša Bednára, sa v pozadí pripravovalo už veľké finále a počas prestávky to celé vypuklo. Pizza, lazanie, štangle, šalátiky a nesmelo chýbať ani fajnové tiramisu. S plnými bruchami sme sa pustili do prednášok Martina Palenčíka z MT Biker a porozprávať prišiel aj Lukáš Okal z Tatrabanky. Ja som si na tajnáša užíval tú bohovskú pizzu. Počas druhej veľkej prestávky sa už aj networkovalo a pokiaľ niekto mal ešte miesto, tlačil dezertíky. Jaro Chrapko nám na záver dal super tipy na využitie AI, potom už len súťaž a posledné debatky pred odchodom. Arrivederci, Ružomberok, a vidíme sa čoskoro.